Vodný hrad v Šimonovanoch ožil ľudovými tradíciami a zvykmi. V piatok 5. mája tam totiž zavítali žiaci zo základnej školy na Malinovského ulici. Priviedli so sebou aj svojich rovesníkov z francúzskej školy Collège La Providence v Poitiers. Školy vzájomne spolupracujú od roku 2010. Takmer každý rok robíme výmeny, aj keď nemáme nejaký spoločný projekt. Tento rok sme to zamerali na ľudové tradície. Spolupracujeme spolu už 7 až 8 rokov. Za každým je to niečo iné, dozvedáme sa nové veci a je to pre nás veľmi pekné. O spoločné aktivity nebola núdza. Po zoznámení s hostiteľskými rodinami čakal na francúzskych žiakov pestrý program. V stredu sme navštívili Banský skanzen v Cigli. Potom po obede sme mali tradičné umelecké workshopy, teda dielne, ktoré sme zamerali na naše tradičné remeslá. V priestoroch Vodného hradu deti privítali manželia Ivanovičovci, členovia súboru Janošík senior. Oboznámili ich s našim folklórom a predstavili im slovenské ľudové kroje. V sprievode harmoniky sa žiaci naučili spievať dve naše známe pesničky. Veselo bolo aj pri snahe naučiť deti z Francúzska tancovať odzemok a čardáš. Pre žiakov i učiteľov z oboch škôl bol spoločne strávený týždeň prínosom. Obohatil ich nielen o nové poznatky, ale aj o priateľstvá. Naučili sme sa tu veľmi veľa vecí a bolo fajn byť s mojou kamarátkou zo Slovenska, u ktorej bývam. Naučili sme sa veľa o kultúre Slovenska, histórii, ochutnali sme nové jedlá, navštívili sme pamiatky. Pre mňa sú najdôležitejšie vzťahy medzi žiakmi, ako sa spoznávajú, ako spolu komunikujú v angličtine. Budeme naozaj smutní, keď budeme odchádzať domov. Na spoločné zážitky budú Slováci a Francúzi ešte dlho spomínať.